Cyklistické preteky Tour de Vulcano Memorial Rubiona Kundratu organizuje cyklistický klub CK Banská Bystrica už po 4. rok v spolupráci so sponzormi Merido, PCF, mesto Banská Bystrica, Velon, Urpiner a ostatnými. Cyklistický klub Banská Bystrica je dlhoročný klub, ktorý pôsobí v Banskej Bystrici. Už minulý rok sme boli v kategórii kontinentálnych tímov. Kontinentálne tímy sú dva na Slovensku, Dukla Trenčín a CK Banská Bystrica. Tohto roku v tomto termíne pretekári CK Banská Bystrica pretekajú na etapáku v Číne. Trasa cyklistických pretekov je z mesta Banská Bystrica, kde je štart a cieľ. Idú smerom na Brezno, Čierny Balok, Hriňová, Očová, Mičina, Molča a zase naspäť do Banskej Bystrice. Tohto roku sme sa dostali cez číslo 300, máme tu 340 štartujúcich a máme aj medzinárodnú účasť. Človek, ktorý prišiel z najďalej, je pretekárka z Tajvanu, ktorá prišla len kvôli tomuto cyklistickému maratónu. Máme tu pretekára zo Španielska, máme tu pretekára z Anglicka, samozrejme Maďarov, Čechov, Poliakov a samozrejme Slovákov. Výborné. Okrem tej pretekárky z Tajvanu a tých Španielov máme tu pána Slavíčka, ktorý je vlastne dlhoročný reprezentant Československa, aj medailista z československých majstrovstiev a je to vlastne nestor horskej cyklistiky v Čechách. Máme tu aj pána Jurča, ktorý bol účastníkom Tour de France a Giro d'Italia. Z týchto zvučných mien ešte je tu pretekárka Janka Gereková, biatlonistka účastníčka niekoľkých olympiád, ktorá každoročne Tour de Vulcano zapája do svojej prípravy na novú sezónu. Kategóriu Eroika organizujeme po druhý raz. Sú to bicykle, ktoré sú vyrobené do roku 1980 a nemajú žiadne moderné komponenty, či už nie sú ani karbonové rámy, ani karbonové kolesá, proste retro bicykle. Dámy páni, celkové víťazstvo. Prvé miesto Martin Haring, CK Banská Bystrica s časom 3 hodiny, 37 minút aj 53 sekúnd. Bol som prvý ročník, potom myslím som nebol, potom bol, potom nebol a teraz zase striedavo podľa povinnosti v reprezentácii. Takticky sme to celkom dobre zvládli asi dneska konečne a v podstate už do cieľa sme vedeli tie najťažšie úseky, kde sme zaútočili a podarilo sa nás vyťaziť. Prvýkrát, aj náš klub vlastne prvýkrát vyhral teraz. Nemám rád veľmi teplo, takže nakoniec som tak skončil, že som dosť v krčoch skončil, ale som to prekonal a prišiel som do cieľa. Pokiaľ zdravie dovolí, tak by som sa rád ešte zo pár rokov zúčastnil týchto pekných pretekov.